Toto je Matchday Ticket. 1. maj, Sviatok práce, oslávime ako ináč futbalom, a to anglickým. Tak poďme na prvý zápas, ktorý som vybral, Dominik, na tiket. Brighton Leeds. Ako by si typol výsledok tohto zápasu? Všetci tu chválime Marcela Bielsu, čiže aj v tomto zápase to potvrdí, že to s tým Lícom vie, takže dvojka. Fúha, odvážny tip. Ja pridám názor Žolíka. Športový komentátor Marek Vaňous. Ahojte. Naposledy Brighton odohral proti Lícu výborný zápas, ktorý som typoval, že minimálne remizujú. Podarilo sa, vyhrali sme, ale teraz je situácia predsa len trošku iná. Leeds hrá výborne, kradne body od top favoritov. Naopak Brighton, aj keď môže a v podstate by aj mal vyhrávať zápasy, či už proti Chelsea alebo Evertonu, kde bol jednoducho lepší, tak nie a nedať gól. A toto trápenie pokračuje hlavne proti tímom zo stredu a spodu tabulky. Čiže proti Lícu si myslím, že to bude tentoraz ťažší zápas ako naposledy. Chýba nám sebavedomie, ale verím, že na nejakú remízu by sme to dotiahnuť mohli, teda fanúšikovsky. Trošku sa obávam, že o nejaký ten gól nakoniec prehráme. No, neverí úplne svojim a vyzerá to na tú dvojku. Tak čo, dáme ju na tiket? Dajme. Áno, dobre, tak hovoríme a pozdravujeme z Matchday Ticketu. Brighton podľa nás doma prehrá s Lícom. Matchday Ticket.